Zdravím ľudia, tu je Marta Zeska. Ako som robil minulé to video, že konečný život, tak som sa rozhodol, že povedať o tom, aké som mal posledné týždne, čo som robil. Dáme kafíčko, no ne, tak už nezdržujme to, poďme na to. Dáme kafíčko, no čím lepším začať, nič iné som nerobil. Skoro každý deň som na káve, buď sám alebo s kamarádom. Teraz tento týždeň pondelok pršalo, ale mne to bolo jedno. Tak keď pršalo, reku idem autobusom, pekne som išiel na autobus, stretli sme sa v meste. Dali sme kafíčko, keď som bol zmoknutý, mal som aj čepicu, vyzeral som jak nafajčený, ale mal som na saláme pekné. Jak vám dajú k káve, ten keksík som si dal, kamarát to nelúbi, tak vždycky zjem aj to jeho. Vyhral som aj tiket, čo mi kamarát poradil, veľmi ma to potešilo. A to ja bol tedy pre neho na aute, reku pome, išli sme k obchodnému centru, tam je jedna výborná kaváren, aj keď ja mám svoju obľúbenú vnútri, ale tá je zavretá, čoskoro by sa ale mala otvoriť. Tam sú také super ženy, ale tak dobre, boli sme hentam na káve. Hovoril mi, že hrala Chelsea s Arsenálom, hovoril mi, že Chelsea si bude šetriť hráčov, že daj ten Arsenal. Mne sa to zdalo ako blbosť, ale povedal som mu, že si to premyslím. To bolo pondelok, minulý týždeň, oni hrali stredu. Reku, však ešte mám čas. Boli sme na kávičke, však všelijaké ženy sme videli. Niekedy normálne sa tam chodza len prechádzať. Chodza furt dokola. Prisám Bohu. 10 ľudí, čo sme sledovali, jak idú, za 5 minút zas tí istí ľudia. Na prechádzke okolo obchodného centra, ale však dobre, nič proti gustu. Som sa čudoval, že nikto na kolobežke tam nebol. A tak však všelijaké ženy sme videli, tak viete, chlapi, vajca porad to žblnkalo hore dole. To bolo treba ísť potom domov, urobiť takú tú prácičku. Čo je treba, normálne sa musím napiť. Jaj, tak som si pustil Negrov, títo majú až po zem, to sú najlepšie videá, to môžem odporučiť, dobiť celému poradím, mailom alebo tak, čo je dobré, to tu nebudem riešiť, to není dobré na YouTube, to porad vás zablokujú, kanál, všetko by skončilo, do kanálu by to spláchlo sa, dalo by sa povedať. Samozrejme hral som aj Dead by Daylight, všetkých killerov mám na Reach 3, 50. level, úplne všetkých. Každého som dal 4 krát, resetol dokopy, aj keď dáte tú Reach jednotku. Všetkých killerov mám, teraz riešim survivorov pomaly. Teraz som riešil Kate, kurvu. Do prdele, parádne perky mi chodzili na Reach jednotku, Reach 2. Keď som bol na Reach 3, samé pičoviny mi chodzili, o ničom perky. Keď som bol 50. level, reku, dáme ešte jednu 50-ku, tam mi došol aspoň Decisive Strike. Reku, dobre, dáme ešte jednu 50-ku, reku, možno sa mi dá Decisive Strike do rojka. Bum, dal sa mi tam healing, síce len základný, ale aspoň volačo. Človek je na Reach 3 do prdele a tam akurát mi došli najhoršie perky, aké mohli, samé kokociny nepoužiteľné. A tak, však hrám Dead by Daylight, sa mi darí, ináč urobil som aj video. Mám natočené s killermi, len ešte ho nemám spracované, to vydám niekedy budúci týždeň, keď sa mi bude chceť. Lebo ináč není to prdel, dať to dokopy už. Je s tým robota, sa to nezdá. A keď sa to video renderuje, náhodou bola čo zabudnem za zoznova a viete čo sa mi stalo? Však teraz som vydal video, skoro nikto to nevidel. Už človek ani nemá zmysel, aby to robil. Do prdele, video, už mi stačilo len 5 minút a bolo by to nahraté, ale musel som ísť preč. Tak som myslel, že dojdem na ďalší deň, pokračovalo to, to skončilo, ale volá čo sa stalo pri spracovaní videa, proste error, chyba, tak musel som to vymazať a celé odznovu to tam nahrať. Do prdele tuším len 7 ľudí videlo to video, ako ďakujem pekne, no na toto robím, aby som mal 7 videí, ako nemám motiváciu pokračovať vo videách Dead by Daylight až tak veľa, jak som mal motiváciu predtým, do prdele. Aspoň keby to má 60 videí za týždeň alebo za 2, tak som spokojný, ale keď to má ledva 10 alebo ledva aj 20, už to je zázrak, ako není som z toho moc nadšený.
Ale dobre, vrátim sa späť. Hovorím, ja som ináč spokojný, dáme kafíčko, pekné, sódu. Aj dneska som bol na káve. A tak aj v trafike. Mám los, vyhral som. Kúpil som si prasa v žite za 50 centov, dvakrát. V jednom je výhra 50 centov, v druhom 1 euro, tak som vyhral vlastne euro 50. No a sa vrátim späť k tomu tiketu. Tak minulý týždeň, kamarát mi to poradil a ja som bol v útorok zase v meste. Tak som išiel porad v holičke, nikoho tam nebolo, hneď ma zebrala taká sympatická, pekná žena, samica. Povedzme si to na rovinu, čo to tu skrývam. A jak som bol ostrihaný, idem do tej stávkovej Donike, podal som to, chlapci, vyšlo to, taký som bol šťastný. Za 3 eurá výhrad skoro 20 eur, to je nádhera, kamarádovi som o tom porad hovoril, že nemáš za čo, mi povedal, tak som rád, že som vyhral. A potom aj u nás som išiel na zmrzlinu, dojdem tam že 70 centov. Reku, koľko? Reku, dočkaj, musím ísť do banky pre peniaze, že 70 centov, zas to zdražili. Minulý rok bola za 60, tak budúci rok bude za 80, potom za 90 a potom za euro do prdele. Už si nevedia, čo si majú pýtať, som musel ísť do banky. Že 70 centov, skoro som odpadol. A tak, aj oné. Kúpil som si Doom Eternal, teraz v pátek, dám tomu druhú šancu. Minulý rok som hral pirátsku verziu, tak som si to kúpil a čo ja vím, mňa tento Doom Eternal nechytil. Ten Doom z roku 2016 ma baví, ale tento Doom Eternal, dostal som sa do 3. levelu, tam samá skákacia pasáž, ja už neviem, či si boli vedomí, že Doom je FPS-ka alebo skákačka. Dvojskok ze shiftom, také pomaly jak teleporty, neviem jak sa to nazýva, dash, alebo tak dvojskok, dvakrát shift do prdele, aby sa posunul, no ako dal som refund, peniaze sa mi vrátili, toto si kúpim, keď bude lacnejšie, ako nechápem, mali by si uvedomiť, čo je Doom do prdele, že bude to FPS-ka alebo skákačka. Ako nemám nič proti tomu dvojskoku, čo bol v jednotke, to bolo tak akurát, ale tuto to prekombinovali, urobili z toho Crasha Bandicoot a to není nič pre mňa. To si kúpim, keď bude za 10 eur v akcii. Možno tento rok na Vánoce, keď to bude za 20 neberem. Za 9 eur, za 10 berem. Ale viete čo ma šťul dráždi? To Days Gone, čo bola PS4 exkluzivita. Ja som aj plánoval, že to kúpim na PlayStation, čo mám, ale teraz vyšla PC verzia, tu by som chcel, len cena mi príde prestrelená ako 50 eur, no to je dosť do prdele. Ako keby to stojí, na to jak je to stará hra, ja viem, teraz to vyšlo čerstvé na PC, keby to stojí 30 eur, tak to berem. Ale toto mi príde priveľa, ináč musím pochváliť, vraj je ten PC port skvelý, čo ma veľmi teší, lebo ako vyšiel Horizon Zero Dawn, tak tam viem, že ten port dobre nedopadol, to som ešte ani nekúpil, proste nepodporím to hneď, keď to malo taký zlý port. A dáme kafíčko, ja by som dal kafíčko, proste už dohánam, to čo som zameškal, tak by to malo byť a kúpil som si aj domček na mravcov, aby sa otrovili. Tu vám to aj ukážem, toto je ono, tuto vidíte, to otvoríte, tu sú tí nožnice, áno, pustíte to tam. Mravec tam dojde a je to vyriešené. Hej, s kamarádom som bol v drogérii a som povedal, že potrebujem domček na mravcov. Normálne nechápal, že o čo ide. Že on pozná len sprej. Tak normálne ne, som to kúpil, som mu to ukázal, som mu povedal, jak to funguje, tak aspoň sa naučil volať čo nové. A to ako nehovorím na posmech, ja tiež veľa vecí nepoznám. Tak dobre no. On mi zase poradil tiket a tuto sa on naučil volať čo nové a ja to myslím v dobrom, nie že na posmech, že trtko, že to nevie. Ja tiež neviem milión vecí do prdele. Keby ste videli, čo bola, kedy robím v obchode z matky. Ale ináč musím povedať, dneska som bol v obchode, videli, že toho moc nemám. Normálne jedna pani ma pustila, že však nech idem. Prede mnou ešte boli dve ženy, aj tí ma pustili, som im podakúval.
Ja som mal iba drobnosť tam, takú bombonieru, dal som babke, podakúval som a dal som kafičko potom, najprv som išiel do obchodu. A tak kúpil som si aj Loto 535, aj s Jokerom. To bude nedzeľu losovanie, bodaj by som bola čo vyhral. A dáme kafičko? Prečo nie? A ja už by som išiel aj na futbal. A že už sa aj dá ísť, len je obmedzený počet, len neviem, jak to teraz dobre funguje, no chápete, dojdete tam a povie si, že už tam ísť nemôžeš. Je to také diskutabilné, viete, ja by som chcel ísť na futbal na Záhorie. Tam to mám rád, mám tam aj také obľúbené podniky, také pekné češky, kopšetiny, už by sa dalo povedať, sú tam chodza aj dosť tak vyzývavo, oblečené, skôr vyzlečené, výstrih, jednej normálne aj cecky vypadli, musela si to tam naprávať, to bolo ešte pred 2 rokmi, to bolo ešte 2019, jak som tam išiel na futbal v lete. Fú, dobré bolo. Aj keď som potom išiel do penziónu, viete, futbal bol až večer, ja som tam bol sám bez nikoho. Normálne, kým som išiel na futbal, išiel som do takej reštaurácie, do Morganu, krásne, dal som si tam šnicl z rýžu menu. To som išiel prvý raz na to ihrisko, pýtal som sa čašničky, že kde to je. A nevedela ani, ale našol som to pohľad, dal som si to do GPS-ky na mobile. Ani som to nepotreboval, našol by som to aj bez toho. Večer podtedy som išiel do mesta, ženy, plno bolo, víte, po futbale, bol som v centre, potom som išiel do penziónu a už tam bola na nočnej taká pekná žena, že normálne keď som tam došol, som aj zabudol, čo som chcel povedať. Reku som rozmýšľal, že tam dám 20 eur, nech mi tam večer donese fľašu, ale nehal som to tak a normálne ja som otvoril izbu a to ste tam, otvoríte dvere a tam máte ešte suseda. V podstate, alebo susedu. No ja som tam mal susedu. Ja som mal svoju izbu, ona mala vedľa. Viete, otváral som svoju izbu. A akurát vyšla tá žena a kúkala, že do to sem ide. Normálne spodnom prádle. Som kúkal, reku, čo si jebe. Jakú peknú ženu tam mám to vedľa. Došol som tam, normálne lanička, televízor tam bol. Ale fungovala len jedna stanica. Okno tam rozbité, nedalo sa zavrieť, proste poškodzené, stanica išla iba jedna, ladnička to bola asi z roku 70 rokov, tak tam hučala, musel som odpojiť z elektriny, ináč by som ani nezaspal, to som bol ešte tedy fajčár, fajčilo sa iba na balkóne, tam kúkám normálne, od ohárkov pohár, to bolo plné cigarét, pekne som si, kým som išiel spať, som si zapálil LP cigarét, na káve som ich dal ale 10, proste atómka, klasika, vtedy ešte som bol fajčár. Ráno som išiel domov, ešte akurát odchádzala tá pekná žena, čo tam bola na recepcii. Joj, reku, tuším jej poviem, či ma neodveze, ale nehal som to tak. Išiel som do Šenku a potom na vlak. No a vidíte, povedal som vám príhodu z roku 2019. No a presne to hovorím, že teraz chcem ísť na takú akciu, len hovorím, ešte chvíľu počkám a mohli by pustiť tí futbale a zavolám do penziónu, zajednám si izbu a hotovo. Jako už sa na to teším. Proste dojdem na vlaku, dáme kafíčko, hotovo, vyjebavené. Není o čom. A ináč, ak doma pozná, alebo čo však dajte vedieť, dohodneme sa, dáme kafíčko. Ja keby mám papagája, čo vie rozprávať, tak to by ste nič iné neočuli, len dáme kafíčko. Nadrogovaný z kofeínu, jak hovado. Aj by som chcel papagája, ale nie je to drahé, ale hovorím, keby mám, mohol by mi aj Vlado darovať, ten by hovoril, len dáme kafíčko. Cigaretka už by nehovoril. Teraz je to už 5 mesiacov, čo nefajčím, je to skvelé. Aj dneska, jak som bol na káve, hej, každý jeden tam fajčil, jediný som tam bol nefajčár. Normálne som kúkal, že čo si. Nikto. A preto som tak dobre vyzerám, jak som hovoril aj minule, vyzerám podľa mňa ešte lepšie, než doteraz. Som šaman a každý má môj rešpekt, kto prestal fajčiť, lebo viem ja osobne, že to není vôbec jednoduché. Tí lepky, čo predávajú, ja som to riešil už aj pred 2 rokmi. Som bol v lekárni tam, doktor Max, že chcel by som tí lepky proti fajčeniu, povedala mi, že sú 2 druhy.
Jeden je tuším za 10 eur, také jednoduchšie, ľahšie a potom, že sú voľaké drahšie za 20 až 30 eur. Na reku kašlem na to. To treba prepať tuto pár koliesek a potom to zvládne teda. Hej, oplací sa to, stojí to za ten spánok. Za ten úžasný spánok. Dáme kafičko, inak to nevidím. Zatiaľ tu mám vodu. Aj to je skvelá vec, nepite kofoly. A tí oné chemikálie, to sú obyčajné chemikálie, čo vám tiež kazá spánek. Váš žalúdek trpí, verte mi. Není na čistú vodu, z vodovodu. To je to pravé orechové. A sledujem samozrejme aj situáciu okolo filmov, seriálov. Inak teraz sledujem na HBO Go. Je taká miniséria Mary z Eastwoodu. Teraz bol 5. diel, malo by to mať dokopy 7 dielov, tuším, hrá tam tá mrcha, čo bola v Titanicu, Kate Winslet. Ako už tam má svoje roky, ale možno by sa aj dala, ale ako stará je už, je to staré drevo. Ale seriál výborný, môžem odporučiť. A teraz na Netflixe vyšlo niečo kvalitné, francúzske dokonca. Oxygen, kyslík, mám to pripravené, ešte som to nevidela. Teraz sa stala taká situácia vo Warner Brose. Tam tú mobilnú spoločnosť AT&T, čo majú HBO Max, kúpilo ich Discovery. Zaplatilo dlhy, čo mali, plus im dali niekoľko miliónov na vás, tak kto vie, čo sa bude diať, ale Snyderverse zatiaľ nič sa o tom nehovorí. Hovorí sa o tom, že je to mŕtve, ale ja tomu neverím. A verte mi, na Ayer Cut od Davida Ayera Suicide Squad sa pracuje. Tajne sa na tom pracuje, verte mi. A niekedy hovorá, že ten film neexistuje. Tam si zavrite hubu, viete o tom veľké hovno. David Ayer viackrát na Twitteri potvrdil, že jeho verzia existuje, však pustil aj video, aj obrázky z toho do prdele. A David Ayer nám podporuje jak od Zacka Snydera, tak aj Jamesa Gunna, ktorý robí na svojej verzii Suicide Squad, ktorá bude určite tiež kvalitná a ako náhle ten jeho film vyjde, tak Gunn ho ide naplno podporiť. Ja si myslím, že budúci rok proste vyjde Suicide Squad Ayer Cut, ktorý je silno prepojený so Snyder Cutom, uvidíme tam aj Steppenwolfa, aj tie Motherboxy, po ktorých išiel v Justice League od Zacka Snydera. Tá verzia existuje. Neznášam tých ľudí, čo hovorí, že to neexistuje a že trepem hovadziny. Vie to o tom veľké prd, ja mám tajné informácie, nebudem prezrádzať svoje zdroje, ale hovorím vám to teraz. Neviem koľko mesiacov pred oficiálnym ohlásením Ayer Cut od Davida Ayera Suicide Squad z roku 2016, kde celý ten film Warner Bros. Ničilo, lebo sa chceli podobať na Deadpoola a neviem čo, boli vystrašení z toho filmu. Na tom filme sa pracuje, tajne sa na tom pracuje. Ten film má viac hotového materiálu, než Zack Snyder mal v tej svojej verzii. Tam stačí 10 miliónov maximálne na dokončenie. Ono to je hotové. Skoro. Ten film existuje. Keď dopovie, že neexistuje, proste u mňa skončil. V živote sa s ním nebudem baviť a nedáme kafíčko. Tam na tom Movie Zone tá redakcia sa ani nevyzná. Ona ani nevie, kto odsúhlasil Snyder Cut. Oni tam na MovieZone.cz oni ani netušia, že keby není AT&T HBO Max, tak nikdy Justice League od Zacka Snydera neuvidíme. Warner Bros. Tým nemal nič spoločné, oni chceli, aby ten film zhorel. Tam si to stále neuvedomujú. Aj keď bude, až vyjde, a ono to vyjde, od Davida Ayera to Suicide Squad to vznikne len vďaka HBO Max, AT&T. Warner Bros. Tiež by chcela, aby tá verzia od Davida Ayera zhorela a bola zničená a nikdy by nevyšla. A verím, že aj niekto ste o tom doteraz nevedeli, ako to je, ono to je takto, áno. Normálne, musím sa upokojiť, normálne má to trošku nervy. Jako nie, že by také nasrané, ale také, rozumiete ma. A čo, dáme kafičko? Krásne počasie, mám na pláne ísť aj zajtra, dám kafičko, jak by to bolo. Není o čom. Pár centov na tú drahú zmrzlinu aj možno, treba si zalízať dobre. Kamarát aj daruje mačátko, voláke pekné, videl som fotky a
Povedzte mi, ako sa vám darí v posledné dni, čo ste robili, koľko kávy, vínka, piva, ja neviem čo, všetkého ste vypili, kde ste boli, však pochválte sa do prdele, koľko stojí u vás zmrzlina, koľko sprch ste si dali, či ste si dali teraz sprchu, kto vám spravil nervy, čo by ste chceli, aj jaké video, do prdele, dajte mi tam ten odber, pokúkajte videa, však ukážte susede, ja neviem, hoci komu. Zdieľajte to hore dole, potrebujem vašu podporu, však chcete, aby išla kvalita hore. Aj táto retázka, aj to prstené, však to není zadarmo. Nič není zadarmo, ani toto video. No a tak no, ja sa už to uzavriem, ja sa mám skvelo. Mám sa výborné, som šťastný, fakt som spokojný. Dáme kafičko, sódu, sifón 2. Už sa teším, až pôjdem do posílky. Tak už teraz sa s vami lúčim, nech máte krásny deň, ako ja. Nech ste šťastní, nech sa vám darí zdravíčko, treba byť zdravý. Dobré zdravíčko a potom bude dobre chuciť aj kafíčko. Tak, majte sa zatiaľ, určite som zabudol ďalší milión vecí, ale idem ďalej žiť šťastný život. Majte sa.